Jedna z tém, ktorá dnes najviac rezonuje v našom meste a ktorá sa stretáva s kritikou Martinčanov, je vysoká tráva a neskorý začiatok kozby. Druhá polovica mája bola mimoriadne daždivá, čo rast trávy ešte viac podporilo. Ako sme už v našom spravodajstve informovali, harmonogram prvej kozby sa v porovnaní s minulým rokom posunul. To je na prvý pohľad možno, že to je neskoro, ale je pravda taká, že ten harmonogram kozby oproti minulému roku bol posunutý iba o veľmi krátky čas, o 2 týždne. Kde, ale to počasie, ktoré je, že jeden deň nám prší, druhý deň svieti slnko, vyháňa tú trávu dopredu hore a to je práve ten zásadný problém, že tá tráva rastie neúmerne rýchlo proti minulým rokom a majú s tým problém nielen my tu v meste, ale iné samosprávy po celom Slovensku. Je pravda, že aj veľké celoslovenské televízie prinášajú prakticky každý deň informácie z rôznych miest s rovnakým problémom, no zároveň platí, že drvivú väčšinu ľudí nezaujíma, čo sa deje, respektíve nedeje inde, ale to, čo majú sami pod oknami. Ťažko povedať, ako je to v iných mestách, no v Martine je to v prípade kosenia tak, že niekto chce, aby sa kosilo, iný žiada nekosiť. Jedni obyvatelia chcú, aby sa kosilo, a druhí nechcú, aby sa kosilo. V rámci biodiverzity presadzujú za to, aby bol maj úplne bez kosby. Ale my sme išli naozaj v rámci harmonogramu, ktorý sme si dali, aby sme to v poriadku všetko stihli, ale potom ešte aj druhá vec, že je okolo nás veľa súkromných pozemkov a napríklad aj jeden pozemok, na ktorom teraz sa nachádzame, mestský, ten je pokosený a hneď vedľa je vysoká tráva, to je súkromný pozemok a ten my ako mesto nemôžeme kosiť. Prvá kozba odštartovala 15. mája v mestskej časti Stred a podľa zverejneného harmonogramu prebieha vždy 2 týždne. Postupne sa pracovníci presúvajú do ďalších mestských častí a prvá kozba by mala byť ukončená v prvom júlovom týždni v Priekope. Je však dôležité zdôrazniť, že výkon kozby je vždy závislý od počasia. Kozba sa bude končiť v mestskej časti Priekopa, ale v minulosti napríklad v Priekope začínala prvá kozba. Že nevieme spraviť celoplošne v priebehu jedného týždňa celé mesto, ale posúva sa to naozaj, aby každá mestská časť bola, aby nebola zvýhodnená jeden rok, že bude vždy Priekopa prvá. Nie, teraz to vyšlo akurát na Priekopu, že je posledná a mestská časť Stred a Sever vlastne boli prvé, ktoré začali s touto kozbou. Napriek tomu, že harmonogram je naplánovaný a zverejnený, mesto reflektuje na podnety obyvateľov a chce im výzvu Strety, preto žiadalo spoločnosť, ktorá kozbu vykonáva, o zintenzívnenie prác. Dúfame, že ten harmonogram sa ešte posunie bližšie k smerom na koniec júna. Čiže požiadali sme ich o zintenzívnenie kozby a veríme, že sa nám to podarí s nimi vybaviť.